Ahojte, v dnešnom dieli sa sústredíme na štúdium práva. Preto stojíme na Šafárikovom námestí pred Univerzitou Komenského, tak poďme nahliadnúť do sveta justície. Dobrý deň, vedeli by ste nám v krátkosti predstaviť Právnickú fakultu Univerzity Komenského? Dobrý deň, Právnická fakulta Univerzity Komenského v Bratislave je najstaršia právnická fakulta na Slovensku s 95-ročnou tradíciou. Zameriavame sa samozrejme na štúdium študijného programu Právo v prvom a v druhom stupni v dennej aj v externej forme štúdia. Zároveň v spolupráci s Národohospodárskou fakultou Ekonomickej univerzity v Bratislave poskytujeme bakalársky študijný program Ekonomia a právo, teda dvojodborový. A predpokladám, že od budúceho akademického roka budeme poskytovať už takýto študijný program aj v druhom stupni, magisterský. V treťom stupni štúdia máme viacero právnych odborov, najmä občianske právo, obchodné a finančné právo, správne právo, ústavné právo, teória dejiny a trestné právo. Ahoj, v ktorom ročníku študuješ? Iba teraz som začala, takže v prvom. Áno, a ako sa ti to začal páči? Zatiaľ sa mi páči veľmi. V ktorom ročníku študuješ? V druhom ročníku. A ako sa ti páči štúdium? Je to veľmi zaujímavé a skvelé. Ja som práve štvrtáčka, čiže prváčka magisterského štúdia. A ako sa ti páči štúdium? Niekedy je náročné, niekedy je to veselé, ale nestiažem sa. Prečo si vybrala zrovna právo? Pretože je to taký všestranný odbor, si myslím, a dá sa s tým robiť toho viac. Nemusí sa venovať človek iba tomu právu. A odporúčila by si túto školu aj maturantom? Určite áno, sú to dobrí vyučujúci, už to učia dlho. Odporúčila by som ju tým, ktorí majú radi humanitné smery a dejepis. Nie je to asi pre každého, ale myslím, že tu dostane kvalitné vzdelanie. Ako dlho sa zhruba pripravuješ na jednotlivé skúšky a ako skúšky prebiehajú? Tak na skúšky sa učím výhradne len v skúšobnom období a príprava prebieha tak zvolna. A skúšky prebiehajú ako písomnou alebo ústnou formou? Máme individuálne skúšky ústnou a niektoré skúšky písomnou formou. Väčšina skúšok je ústnych, čo je z môjho pohľadu dosť náročné. A na hlavné predmety taký týždeň sústavného učenia od rána do večera. A máte na skúške povolené zákony? Áno, áno. Nie na všetkých, ale na väčšine áno. Pokiaľ ide o samotné štúdium práva, tak ľudia si častokrát myslia, že je to taká pomerne suchopárna vec, kde sa učia študenti, aké je znenie zákonov. Je pravda, že v minulosti sa takýmto spôsobom častokrát aj právo vyučovalo, ale to už naozaj patrí dejinám. V dnešnej dobe sa snažíme študentov učiť myslieť analyticky, myslieť právne a preto veľmi veľa našich seminárov prebieha v interaktívnej forme. Riešia sa simulované praktické prípady, kde teda študenti musia preukázať to, akým spôsobom dokážu pracovať so zákonom, prepájať jednotlivé ustanovenia, prípadne aj zákony medzi sebou. Samozrejme, neznamená to zasa, že by sa tí študenti nemuseli učiť. Naopak, je veľmi dôležité, aby sa naučili naokolo aj ďalšie veci, čo sa týka judikatúry, čo sa týka potom niektorých ďalších súvislostí, ktoré samozrejme s tou aplikáciou zákonov reálne prichádzajú. Ako prebiehajú prijímacie pohovory na vašu školu? Koľko uchádzačov sa asi hlási a koľko býva prijatých? Hlási sa okolo 700-800 uchádzačov. V ostatnej dobe sme pristúpili k jednej takej zásadnej veci, že pokiaľ sa nám ich neprihlási viac, ako bude tých 700-800, tak zoberieme všetkých uchádzačov. Ale samozrejme potom budú musieť preukázať behom prvého semestra, že sú kvalitní a že na túto školu patria. To znamená, naša filozofia je taká, dať šancu každému, kto bude mať záujem, ale samozrejme nie každý môže túto školu dokončiť. Dobre, ďakujem.